Ahoj, ahoj priatelia. Všetci hovoria o tomahawkoch, tak skúsim niečo aj ja trošku bližšie a podrobnejšie. Prečo vlastne vznikli strely s plochou dráhou letu? Systémy protivzdušnej obrany sa zdokonalili natoľko v začiatkom 80. rokov, že vedeli zostreliť všetko, čo našli vo vzduchu. Ich účinnosť bola nad 80%, a teda nemuseli púšťať dve rakety na jeden cieľ, ale s istotou, čo ich lokátori zachytili, to aj vedeli zostreliť. Z ruskej strany to bolo práve zavedenie systému S-300 a jeho potom stále zdokonalovaných verzií. Preto konštruktéri v Spojených štátoch usúdili, že musia letieť pod radarovým obzorom. Radarový obzor spodný sa určuje podľa okolitého terénu a umiestnenia, kde je prehľadový radiolokátor. Ale skoro všetky terény sveta, okrem púští, majú tieň, v ktorom nevidno radarmi ciele do výšky 60, 100, 150 metrov. Preto sa konštruktéri rozhodli robiť rakety, ktoré budú lietať v týchto výškach pod spodnou hranicou dohľadu pozemných radiolokátorov. Tak vznikli strely s plochou dráhou letu, ktoré mali krídla, prúdový motor a preto lietali podzvukovými rýchlosťami v malých výškach. Zároveň museli mať v sebe založenú mapu terénu, mapu cieľovej oblasti a vedeli sa dostať rýchlosťou okolo 0,75 Macha, to znamená dozvukovou rýchlosťou niekde v kilometroch za hodinu 880, 980, podľa podmienok, k cieľu skoro nepozorovane. Vedeli manévrovať, vedeli pred cieľom vystúpať, porovnať polohu cieľa, aby zasiahli to, čo mali naprogramované. Porovnávali svoju vlastnú polohu s mapou, ktorú mali v sebe vloženú a s naplánovanou dráhou letu. Prvé boli vyrobené a zavedené tomahawky v roku 1983. Celkovo mali viacero verzií A, B, C, D, E, ktoré sa vlastne uplatňovali a boli vyrobené. Každá verzia mala iné ciele. Ačko bola jadrová hlavica určená proti lodiam. Tá bola vyradená okolo roku 2010 až 2013. Bčko potom bola verzia čiste protilodná, bez jadrovej hlavice. Vypúšťali sa a vyvinuté hlavne boli pre lode amerického námorníctva. To bol prvoradý cieľ, ako ničiť prostriedky hladinové plavidlá protivníka. C bola protizemná potom, ktorá ničila mononáložovou hlavicou, to znamená mala jednu hlavicu nerozpadajúcu sa, dôležité ciele. Hmotnosti hlavíc boli v tých konvenčných verziách 450 kg trinitrotoluénu. Tá jadrová mala až 210, teda 200 kilotón trinitrotoluénu. Pripomeniem, že Hirošima a Nagasaki mali niečo okolo 20 kilotón. Čiže boli 10 krát silnejšie, pritom boli veľmi, veľmi malé. Zlepšovaním vznikali nám bloky 1 až 4. To znamená, že tieto základné ešte som zabudol na protizemnú kazetovú, to bolo D. A E bola posledná protizemná, vylepšená. Takže potom okrem týchto A, B, C, D, E sme mali ešte ich modifikácie a časové vylepšenia. K tým by sme
tie boli blok 2 až 5. Blok 2 sa používal v vojne v Perskom zálive na likvidáciu elektrických napájacích systémov v Perskom zálive. Blok 3 bola atomová hlavica VDU-36, lepšie povedané to bola hlavica VDU-36, mala zlepšené protiopatrenia radioelektronického boja, mala zvýšený dolet. Blok 4 sa zaviedol v roku 2006 a tam poprvýkrát sa dalo vybrať počas letu jeden z 15 zaprogramovaných cieľov, alebo sa dal počas letu na veľkú vzdialenosť naprogramovať úplne nový cieľ. Bolo vylepšené navigačné zariadenie, vylepšené GPS, ovládanie GPS-ky, lepšie povedané, riadenie rakety mohlo byť menené a bolo aj z 2 satelitov, nie len z GPS signálu. Dala sa riadiť z vzdialeného stanoviska pozemného a nepriateľ nemohol tušiť, na ktorý cieľ vlastne poletí, aj keď ju zachytil. A v roku 2016 Raytheon, ktorý ich vyrába, ešte prišiel aj s verziou odpalu na pohybujúce sa ciele. To znamená, keď sme našli cieľ veľkého významu, ktorý sa mohol premiestňovať, napríklad ruské balistické rakety aj medzikontinentálne na autách, tak sme proti nemu mohli poslať takýto Tomahawk, ktorý pri prílete do cieľovej oblasti vedel infračerveným zariadením vyhľadať vlastne tento cieľ a presne sa naviesť naň. Nemal len statické parametre cieľovej oblasti, ale mohol sa prispôsobiť pohybu cieľa. Nuž, čo je na nich také významné? Len jedna jediná varianta, a to G, bola odpalovaná, alebo mohla byť odpalovaná z pozemných zariadení. Volala sa Griffon. Základné parametre Griffonu. Prečo tento rozoberiem bližšie? Lebo toto je pravdepodobne jedna jediná verzia Tomahawku, ktorá bude môcť byť dodaná na Ukrajinu. Lepšie povedané ešte kombinácia. Prečo? Lebo Griffon mal veľmi malý dolet a mal jadrovú hlavicu, to G-čko. Áno, bola to raketa 5,4 metra dlhá, hmotnosť mala asi 2200 kg, ale dolet mala len 150 km. To znamená, že to bola operačne taktická raketa, ktorá bola však vyradená z výzbroje, pretože spadala pod dohodu o raketách medzi Ruskom a Spojenými štátmi. Takže vyradená bola v roku 1993. Mala od 10 do 100 kiloton hlavicu a podľa toho mala buď väčší alebo menší dolet. Niektoré parametre sa udávajú, že niektoré zdroje udávajú, že doletela 200 až 300 km, ale to bolo s tou malou hlavicou tým pádom, kde mohla dať väčšiu zásobu paliva. No, takéto rakety ale však Ukrajina nepotrebuje, lebo na 150 až 300 km má už všeličo vrátane Atacams a ja neviem, svojich vlastných rakiet, ktoré s úspechom používa. Takže keď hovoríme o Tomahawkoch, tak nemôže byť im dodaná celá škála, lebo nemajú lode na ich vypúšťanie. Tomahawky sa nepúšťajú z lietadiel, ale výhradne z lodí a z ponoriek. Jediná spomenutá Griffon, to znamená verzia G, je vypúšťaná z pozemného zariadenia. Teraz vám ukážem predpokladané dolety, kam by až dosiahli Tomahawky v tých normálnych prevedeniach, to znamená do 1600 km, a potom boli ešte experimentálne s predĺženou doletovou vzdialenosťou na 2500 km, to je tá modrá línia. Avšak
tie Grifony by dosiahli tesne na začiatok územia Ruska. Preto je jediná možná verzia, že do odpaľovacích zariadení Grifonov, ktoré vypadajú takto, bude prispôsobená nejaká iná verzia rakety Tomahawk ako G-čko. A to trvá nejakú dobu. Inak tu som si spravil krátky výpis parametrov toho Grifonu, keby vás to zaujímalo. Tunák je vlastne tá mapka so základnými parametrami jednotlivých typov. Rusi majú obdobné rakety, ktoré vystreľujú tiež, môžu vystreľovať z lodí a z ponoriek, tiež lietajú dozvukovou rýchlosťou, majú krídla, letia tesne nad hladinou do výšky tých 60 metrov a Ukrajinci tvrdia, že ich ničia skoro všetky. Volajú sa Kaliber, tiež majú dolety od 1000 do 2500 kilometrov a úspešne ich používali jak v tejto operácii, tak v Sýrii. V Sýrii ich vysielali z lodí z Čierneho mora až na hranicu doletu, čiže tých 2500 kilometrov. Je veľmi zaujímavé sledovať, ako dodávku týchto rakiet veľmi Zelenský chce, hoci jeho drony úspešne ničia ruské ciele až na vzdialenosti 2500 km. Vyvinul novú raketu, ako nám všetci tvrdia, ktorú môže tiež používať na vzdialenosť 2500 km a tvrdí, že ju už aj použil. Tak nechápem, prečo silou mocou chce zapojiť Spojené štáty do vojny pomocou Tomahawkov. Prečo by boli zapojené? No lebo ich programovanie nemôžu zvládnuť Ukrajinci za mesiac, 2, 3, pol roka. Ich vypúšťanie nemôžu zvládnuť v reálnom čase v tomto roku. A tak pokiaľ príde situácia, že poletí prvý Tomahawk, to znamená, že sa Spojené štáty priamo zapojili do vojenského konfliktu prácou svojich expertov a riadením rakiet na diaľku. Ja si myslím, že k tomu napokon asi ani nedôjde. Je to len nátlak na Moskvu, aby tá si pripravila nejakú reakciu a my ju potom vydáme za fakt, že Rusko ide napadnúť Spojené štáty, lebo sa začínajú fyzicky, vojensky zúčastňovať nielen dodávkou zbraní, ale priamo riadením, programovaním letu, striel s plochou dráhou letu. Takže uvidíme, čo napokon z celého bude. Trump v poslednom svojom vystúpení 13.10. v Izraeli nepovedal, že ich dodá, povedal, rozmýšľame o tom a je možné, že to urobíme. Rovnako však je možné, že to neurobíme. Budeme o tom rozprávať s Putinom. A ja sa pýtam, po rozhovore s Putinom dostane súhlas od Putina, aby mohol dodať Tomahawky Ukrajine? Aby boli brané Spojené štáty ako jeden z regulárnych cieľov pre prípadné rozšírenie na nukleárny konflikt? Ja tomu neverím. Skúste povedať pod video svoj názor. Ďakujem za pozornosť a trpezlivosť.